Hogy hívasz Kőgenyi? Londýnsky vás Kőgent, ex Londýnsky už teraz. Dneska som mal pôvodne v pláne iné videjko, že bohužiaľ nevyšlo mi to časovo, pretože som chcel navštíviť Čachtický hrad. Lenže žiaľ dneska to nevyšlo, tak som musel vymyslieť náhradný plán a urobíme si krátky výstup na Bratislavský hrad, ktorý je pýchou Bratislavy a z Kőgendi dneska. Takže ideme na most SNP a dneska v krátkosti si ukážeme našu krásnu Bratislavu z Bratislavského hradu a z Kőgendi. Škoda, nevyšli mi dnešné plány, tak som musel vymyslieť náhradný plán. Ale ešte není všetkým dňom koniec a bude aj Alžbeta Báthory v náhradnom termíne. A z Kőgendi ideme na trolejbus číslo 70 ku mostu SNP a dneska si v krátkosti ukážeme našu krásnu Bratislavu. Wow, tak toto je niečo nádherné vás Kőgendi. Som momentálne pri moste SNP. Dneska máme Bratislavský blok. Máme krásne most SNP. Krásne niečo. Tu takto máme hore Bratislavský hrad, kam sa dneska na chvíľku podívame. Z Kőgendi. Pýcha Bratislavy. Z Kőgendi. To je krásne niečo. Krásne niečo. Pri pohľade na našu krásnu Bratislavu ma napadá jedna taká myšlienka, že nesmieme dovoliť, aby nám naše dedičstvo, lebo toto, čo tu teraz vidíte v tomto videu, túto našu krásnu Bratislavu, vás Kőgendi, tak to je naše dedičstvo a to nám nesmie nikto vziať. Nesmieme dovoliť, aby nám to niekto vzal napríklad tak, ako prebrali vlastne moslimovia nadvládu v Anglicku, v Nemecku a tak ďalej v západnej Európe, tak my nesmieme dovoliť, aby sa niečo podobné stalo tu na Slovensku a hlavne v Bratislave. A Kőgendi, pretože toto je naše dedičstvo a toto si musíme brániť. Ideme hore. Krátko videjko z Bratislavy dneska. Wow, a Kőgendi, tak tu práve za mnou už je Bratislavský hrad. Ale toto je niečo úžasné. Tento výhľad tu z Bratislavského hradu na Bratislavu je fakt nádherný a skvelý. Wow! Bratislavský hrad. Tak to máme tu. Tak to máme potom Bratislavu ako na tanieri. Wow! Krásne niečo, môžem sa SNP. Tam ďalej je most. Apollo. Wow. Trošku je hmla, ale Bratislava je aj tak nádherná, až Kőgendi. Čo poviete? Dneska iba taký kratší vstup. Alebo výstup na Bratislavský hrad. Takže tešte sa na ďalšie videjka vás Kőgendi, tie budú ešte lepšie. Dneska to trošku časov nevyšlo, hlavne zbierate podpisy pre Mesia Martinka na kandidatúru a
možno príde nejaká tá zmena, dúfam, teda už by mohla. Musíme si ochrániť to, čo je naše a Bratislava je naša. Takže preto treba zbírať podpisy. Ideme a ešte mám tu v krátkosti pre vás výhľad na Bratislavu a tešte sa na ďalší videjka Vaským Bendi. Hlavne zbírate podpisy.